Nazdar ľudia, stretávame sa po dlhej dobe a dneska si ukážeme, kde budeme natáčať a čo budeme točiť na čarovnom Minecrafte. Takže dneska si ukážeme náš domček, no môj domček samozrejme. Takže tu hore máme moja izbička malá, strávim väčšinu času. Takú uskladovňu veci. Dole máme veľký telkáč, veľkým gaučem a veľkým stolínkem. Takže tam máme bránu. Ideme sa pozrieť vonka. Som si to takto spravil. Tu mám menšiu záhradku. Tu mám stajňu. Ako vidíte, môj koník Raus. Som mal zajačika a tu je náš malý Kajko. Dobre. Budeme si tu ukazovať, ako ochočiť hociaké zvieratá, ale sám neviem ochočiť lietajúceho konia, takže to ma musíte zase vy naučiť. To nie je môj problém. Takže tu ja mám tu izbička, ako som vám ukazoval. Budeme skúšať hociaké experimenty a iné hlúposti. Inak som si chcel urobiť les, ale bol veľmi veľký a začal mi to lagovať, tak som to musel zničiť aj s mojím bratom. Tak, pozrieme sa do dediny. Toto je stará záhradka, takže budeme aj obnovovať domy osadníkom a zväčšovať dedinu a vylepšovať všetko podľa mojho štýle. Tak, čo ja viem, laguje nám to, lebo prší, viete, a natáčame preto na super plochu, lebo sa nám bude lepšie stavať a nemusíme si robiť toto, ako sa to volá, bože, priestor na stavanie. Aj keď mám Word Edit, ale ja to nepoužívam. Budeme chodiť aj na polovačku, na takéto Godzilla škaredé. A to je asi dneska všetko. Toto je len tak krátke úvodné video, aby ste vedeli, že som ešte aktívny let's player a môžete ma pozerávať. Takže čaute.